V880 je skôr štýlový telefón. Výrobca sa zameral na pekné animované menu, doplnené vibráciami. Poprieť nemôžeme ani pekný dizajn a malé rozmery. Vo vrecku V880 ani necítim, takže vlastne celý týždeň ako keby som žiadny telefón ani nemal. V880 som porovnal s Motorola L7, ktorá bola v lani najtemším telefónom na trhu. A dnes je jej hrúbka takmer neatraktívna. Pri prvom kontakte so Sony Ericssonom V880 som mu vyčítal klávesnicu, ale už po pár dňoch som pochopil, že nie je až taká zlá. Touchdla však mohli byť posunuté viac ku krajom. A tým pádom by sa plocha klávesnice oveľa lepšie využila. Zaujímavé až lacné je otváranie zadného krytu batérie. Záhadové umiestnenie dátového konektora na bočnú stranu, čo môže byť problém pre ľavákov. Mne to v pravej ruke problémy nerobí. Tesne pod dátovým konektorom sa ukrýva aj slot pre malú pamäťovú kartu. Konečne vidíme dôvod, prečo Sony Ericsson vyvinul štandard Memory Stick Micro. V880i som vyskúšal aj nové slúchadlá od Sony Ericssonu. Sú pomerne kvalitné, výborne reprodukujú hĺbky, horšie to s reprodukciou výšok, ale za cenu okolo 1500 korún si nemôžem na kvalitu absolútne sťažovať. Vyznačujú sa 3,5 mm konektorom, ktorý sa nachádza len pár centimetrov za slúchadlami a o pár centimetrov za ním nájdete aj diaľkové ovládanie, ktoré bez problémov funguje aj s mnohými telefónmi značky Sony Ericsson. V880 nie je funkciami nabitý telefón. Má krásny displej, malé rozmery, ponúka všetky vymoženosti nových Sony Ericssonov, ako je napríklad multitasking Java aplikácií, ale pár vecí mu aj chýba. Chýba mu automatické zaostrovanie fotoaparátu, chýba mu FM rádio, ktoré som od Walkmanu čakal. Preto ho skôr nazveme štýlovým hudobným telefónom. To mi stačí úplne. Super, tak si uži Prahu.